Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. List dôchodcom, ktorí nesúhlasia s adresnosťou 13. dôchodku. Komentár napísal Radovan Ďurana pre denník SME 25. júna 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Ines publikoval správu o tom, že 13. dôchodok dostanú všetci dôchodcovia bez ohľadu na výšku svojho príjmu. Správa vyvolala množstvo reakcií, na ktoré sme sa rozhodli zareagovať týmto otvoreným listom. Vážení dôchodcovia, Súčasné generácie vám vďačia za veľkú časť bohatstva, ktorým táto krajina disponuje. Mnohí z vás pracovali v náročných pozíciách, sťažených podmienkach, pamätajte si pracovné soboty. Platili ste odvody a dane výmenou za slub, že štát sa o vás na dôchodku postará. Nie, že by ste mali na výber, ale dnes prirodzene očakávate splnenie tohto sľubu. Sľubu dôstojnej životnej úrovne v čase, keď budete mať limitované možnosti vlastného zárobku. Ako vznikol 13. dôchodok? Slovenský dôchodkový systém je zásluhový. To znamená, že kto platí odvody z vyššej mzdy, kto pracuje dlhšie, ten dostáva aj vyšší starobný dôchodok. Starobný dôchodok nad 1000 eur tak dnes priznávame človeku, ktorý odpracoval 45 rokov a celoživotne platil odvody z mzdy o štvrtinu vyššej, ako bola priemerná mzda. Na druhej strane dôchodkový systém je zároveň aj veľmi solidárny. Ľudia, ktorí platili odvody z vyššej ako priemernej mzdy, nedostávajú rovnomerne vysoký dôchodok, ale je im solidárne krátený. To, čo sa im z dôchodku v úvodzovkách zoberie, dostávajú dôchodcovia, ktorí platili odvody z menšej ako priemernej mzdy. Váš dôchodok však nie je vyplácaný z vašich úspor v pravom zmysle slova. Žiadne úspory v sociálnej poisťovni nemáte. Z vašich odvodov tam nezostala ani koruna, ani cent. Váš junový dôchodok je vyplatený z odvodov, ktoré dnes pracujúce generácie zaplatili v máji. Tak ako zamestnanci nemajú univerzálny nárok na 13. plat, tak ani vám nemohol vzniknúť nárok na 13. dôchodok. Do kasičky sociálnej poisťovne nikto nezaplatil odvody na 13. dôchodok. Bude vyplatený zo zdrojov štátneho rozpočtu. Ako teda 13. dôchodok vznikol? V skutočnosti to nie je žiadny dôchodok. Je to klamlivé označenie pre sociálnu dávku. Táto dávka vznikla ako predvolebné rozhodnutie politikov odmeniť jednu skupinu spoločnosti, dôchodcov, voličov, na úkor zvyšku, ktorý sa musí na túto dávku poskladať. Váš 13. dôchodok za takmer miliardu eur budú musieť zaplatiť pracujúce generácie nad rámec svojich odvodov. Väčšina z nich sú pritom vaše deti. Politici sa rozhodli, že ich peniaze presunú vám. Keby ste uvažovali nad medzigeneračným účtom svojej širšej rodiny, zistili by ste, že rodina si nepolepšila. Len niekto za vás popresúval obalky s peniazmi, aby získal váš hlas. Mohli by ste namietať, že je to predsa solidárna dávka. Veď predsa máte nárok na dôstojný príjem v starobe. To sa však dostávame do úplne inej debaty. Je vaša sociálna situácia podstatne zložitejšia ako tých, ktorí ešte nemajú dôchodkový vek a od štátu dostávajú almužnú s názvom Dávka v hmotnej núdzi 267 eur mesačne? Je vaša situácia ťaživejšia ako situácia mladého človeka bez vlastného bývania poberajúceho čistú minimálnu mzdu 616 eur mesačne? Priemerný dôchodok starobného dôchodcu je pritom 675 eur. Táto debata je nesmierne potrebná, ale politici ju Babelo a sebecky odignorovali. Adresnosť, teda pomoc skutočne odkázaným jednotlivcom, je nevyhnutný predpoklad zodpovednej sociálnej politiky. Politici namiesto toho z každého dôchodcu račej vytvorili sociálny prípad. Rovnaký 13. dôchodok dostane dôchodca s dôchodkom 1500 eur ako dôchodca s minimálnym dôchodkom 390 eur. Človek, ktorý odpracoval 15 rokov na polovičný úvezok, dostane rovnakú dávku ako človek, ktorý pracoval 45 rokov na plný úvezok. Je toto pre vás spravodlivé a solidárne? Keby sme debatu o spravodlivosti, zásluhovosti či primeranosti mali, hovorili by sme nielen o rôznych sociálnych situáciách, ale napríklad aj o tom, do akej miery boli nespravodlivo krátení starodôchodcovia. Diskusia však neprebehla. Vláda priznala všetkým dávku zvanú 13. dôchodok vo výške 606 eur a mnohí dôchodcovia teraz túto dávku považujú za v úvodzovkách svoju, za svoj oprávnený nárok. Bez ohľadu na náklady. Tie však nemôžete prehliadať. Vo verejnej kase je diera hlbšia ako demenovská jaskňa. Tento štát si požičiava každé šieste euro, ktoré minie. A môžu za to presne takéto politiky. Rodinné prídavky pre každého, dotácie ceny plynu pre každého, cestovanie zadarmo pre každého dôchodcu a študenta. Práve následkom politiky pre každého nám neustále rastie dlh a štát nemá prostriedky na nevyhnutné investície, prípadne na zdravotníctvo, na ktorého nedostatky pravidelne narážate. Vážení dôchodcovia, dnes narodené deti, pravdepodobne vaše vnúčatá, sa rodia s dlhom 60 tisíc eur počas celého svojho života budú musieť zaplatiť o týchto 60 tisíc viac, než od štátu v peňažných dávkach a verejných službách dostanú. Také zlé to v minulosti nikdy nebolo. Pevne verím, že vám nie je ľahostajný ani ich osud, ani osud tejto krajiny a kvality verejných služieb. Verím, že keď zase raz príde prešibaný politik a začne ponúkať 14. dôchodok, pošlete ho kade ľahšie. Že budete od neho prísne žiadať odpovede na dve otázky. Komu zoberie peniaze, ktoré vám chce ponúknuť? A aký problém chce vlastne takou dávkou vyriešiť? Či politik rieši skutočne váš príjmový problém, alebo svoj problém so znovuzvolením?